Je pravda, že po teoretickej stránke na gymnáziu máte toho viacej, ale zase sú tam ľudia, ktorí nemajú v rukách. Majú len teoretickú stránku lepšiu, ale praktickú nemajú. Vedia o tom niečo povedať, ale nevedia to urobiť. Môj otec je elektrikár, takže pre mňa to nebolo cudzie. A vedel som, že chcem robiť niečo v oblasti elektrotechniky. Tej novej doby, napríklad také roboty, PLC, na všetko oblasť akože elektroniky a týchto strojov novodobých. Keď som sa to dozvedel, že je taká možnosť, tak ma to potešilo, lebo vlastne baví ma to pracovať s autami a tak, takže bol som rád za to, že mám takúto možnosť, že sa naskytla a ešte to duálne vzdelávanie do toho, tak to bolo ešte lepšie. Treba hlavne zvážiť, aký má ten žiak prospech. A nie na silu tlačiť žiaka na gymnázium, lebo vlastne to gymnázium je len všeobecné vzdelanie, ale po ukončení má tú maturitu, ale nemá nič v ruke, čiže nemá žiadne remeslo, žiadny odbor, žiadnu profesiu. Čiže musí sa buď nejak ďalej ešte vzdelávať, alebo si zrobiť nejaké nadstavbové štúdium. Kdežto pri ukončení štúdia na odbornej škole má priestor s väčšou perspektívou sa zamestnať. Prináša to viacej skúseností tu na pracovisku oproti praxi, ktorý majú v škole žiaci. Tu máme každý vlastného inštruktora, ktorý sa venuje len tomu jednomu človeku. Deti sa dostávajú do prostredia, ktoré je vysoko profesionálne, kde majú iný pocit, ako keď študujú v škole, lebo tu predsa len majú status študenta a vo firme majú ako keby status zamestnanca. Čo sa týka obedov, stravovania, rôznych darčekových poukážok pri rôznych príležitostiach, Vianoc a podobne. Čiže to všetko patrí aj tomu žiakovi. Čiže on sa cíti, ako keby bol už tým zamestnancom. Čiže nie je tam medzi nimi rozdiel. Vo firmách sa určite stretávajú s novšími technológiami, ako vie zabezpečiť naša škola. A takisto majú perspektívu zamestnania v týchto firmách. Treba poskytnúť tým mladým, aby videli, jak to beží v reálnom živote. Stále veci sa menia, sú nové lieky, nové diagnostické prístroje. Na škole sa nestíha touto rýchlosťou prispôsobovať učebnice a tak ďalej. A potom ďalšia vec je, že tí mladí ľudia potrebujú mať aj kontakt, jednak poznať to prostredie, do ktorého pôjdu pracovať, poznať ten systém, naučiť sa komunikovať s ľuďmi, naučiť sa manipulovať so zvieratmi. Ja sa tu naučím veľa vecí, ako napríklad správna fixácia zvieraťa, ako vlastne by som mala pristupovať ku jednotlivým majiteľom zvierat, ako vlastne mám sa správať ku zvieratám šetrne, aby som mu nejako neublížila, pretože táto práca si vyžaduje aj istú dávku empatie a zručnosti a tu práve získavam na tejto klinike. Škola mi nedokáže dať práve túto praktickú časť, takže som veľmi rada, že tu môžem pracovať. A myslím si, že je to veľmi veľký prínos, pretože škola nedokáže pripraviť žiakov prakticky, v podstate len teoreticky a to tým zvieratám veľmi nepomôže, pretože táto robota je hlavne o tej praktickej časti, si myslím. V duálnom vzdelávaní sú žiaci priamo súčasťou toho pracovného kolektívu, nasávajú atmosféru, sú súčasťou rôznych projektov, musia ich dotiahnuť do konca a musia riešiť rôzne konflikty aj problémy vo firme, ktoré sú súčasťou toho pracovného života. Dobre, pustíš auto dole. Škola už tradične v mesiaci jún organizuje také spoločné stretnutie zamestnávateľov, rodičov a žiakov v našej škole, kde sa predstaví každý jeden z tých zamestnávateľov, tých 30. Postupne potom rodičia im kladú otázky, prípadne zisťujú možnosti uzavretia učebnej zmluvy svojho dieťaťa s danou firmou. So synom sme sa vlastne rozhodli vybrať si z viacerých zamestnávateľov práve automobilové opravovanie ministerstva vnútra,
na základe veľmi dobrých referencií. Tieto opravovne sa nešpecializujú na jednu značku, ale vlastne je tam široká škála rôznych značiek a rôznych typov automobilov, kde sa chodia vlastne na opravy, bežné opravy aj na opravy po veľkých poistných udalostiach a tak ďalej. Dneska máte v aute 6-7 riadiacich jednotiek, toto všetko treba vedieť testovať, diagnostikovať. No a podľa mňa tie školy na to peniazy nemajú, aby si takéto drahé zariadenia obstarali, alebo štát, aby im obstaral. Za druhé, ak by to aj mali, musia mať aj odborníkov, ktorí tým budú robiť. My servisy ako značkové alebo autorizované servisy na jednotlivé značky, je to našou povinnosťou, aby sme si tieto zariadenia zaobstarali a robíme každý deň s ním. Čiže tí žiaci majú možnosť na ostro, keď to tak poviem ľudovo, na ostro s tými zariadeniami robiť, byť pritom a aj niekedy aj sami už testovať a tak ďalej. Bolo to zaujímavé štúdium. Bolo tam výhodou to, že sme mali týždeň školu a týždeň prax. A hneď sme niektoré veci, ktoré sme sa vlastne učili v škole, vyskúšali aj na praxi. Mesačne sa dávala privyrobiť dosť slušná suma ako pre nás študentov, nejakých 70 eur, alebo neviem, ako to už presne bolo, ale bolo to dosť slušné. Učia ma tu komunikovať a ako pracovať v reálnom pracovnom prostredí. Venujú sa mi tu individuálne, čiže sa naučím veľa vecí, rýchlejšie ako moji spolužiaci. A ono nech ti vlastne zakloní hlavu. Prvne poprosím ešte trošku. Tak, super. Nevieš, aby tebe bolo, aby ty si sa vlastne nemusela nahýnať, vieš? A na chvíľku vydrží. Inštruktor mi sa veľmi dobre pracuje, lebo keď niečo opýtam, tak mi pomôžu, mi ukážu veci. Zaujímavé tu na salóne je, že môžem pracovať s klientmi a nie s modálkou. Takže teraz sa vlastne musíme diagnostikovať kamerou. Vieme vlastne odporučiť aj následné ošetrenie, ktoré je salónne. Benefitom tohto duálneho vzdelávania je vlastne aj plat, ktorý dostávajú a zároveň majú možnosť po ukončení štúdia sa u nás zamestnať ako naši plnohodnotní kolegovia. Sú zvyknutí potom už na toto reálne prostredie a učia sa presne to konkrétne, čo my potrebujeme do našich salónov. Zoznámia sa s kolegami, s prostredím a je to pre nich podľa mňa výhodou. V podstate som plne kvalifikovaný na nejaké základné veci, ktoré sa dejú vo firme, ale podľa mňa je lepšie, že už zapadám do toho kolektívu. Že už, neviem, napríklad sa nebojím, alebo v podstate je mi lepšie rozprávať sa s už kamarátmi, ako v podstate s novými kolegami. S ľuďmi, keď človek chce rozprávať, tak musí mať na to aj dosť odvahy. A ja som túto odvahu dakedy nemala, ale odkedy dá sa povedať, že som začala to s tým duálnym vzdelávaním narábať a chodili ľudia ako tu na normálne, že sa niečo opýtali alebo zavolali, tak už som sa tým pádom z toho takého klpka už som vyšla. Takže o to je to lepšie. Týždeň si oddychnem, keď mám školu, ale zase sa chcem ju učiť. A keď mám prax, tak oddychujem. Pre mňa to naplňa. Im to dáva veľký bonus aj do ich budúcnosti. To znamená, sú to žiaci, ktorí už teraz získavajú benefit. V prípade, že sa budú chcieť zamestnať, či už na trvalý pracovný pomer u nejakej, aj dajme tomu konkurencie, ale dajme tomu aj na nejaké dohody, na nejaké brigády, keď budú študovať na vysokých školách. Dokážem aj komunikovať s klientom a to je niečo, čo mi škola nevie dať v podstate. Pracovné úlohy, ktoré naši študenti dostávajú, sa netýkajú len učebných plánov. Sú to reálne situácie, ktoré vznikajú. Sú to úlohy, ktoré sa týkajú bežne našich zákazníkov. Tým pádom neriešia len takú tú teoretickú časť, ale sa dostávajú priamo do praxe. To im dáva veľkú výhodu proti žiakom, ktorí možno, že v tomto duálnom vzdelávaní momentálne nepôsobia.
Dieťa, keď sa pohybuje len v kolektíve svojich rovesníkov, má iné správanie, ako keď sa pohybuje v kolektíve dospelých ľudí. Získava aj od nich nejaké vzory správania, nejaké pracovné návyky. Študovať klasicky je horšie to hlavne, že si to nemôžu vyskúšať. Potom nemajú tam ani žiadnu peňažnú motiváciu v podstate. Nie sú to nejaké obrovské peniaze, ale pomôže to na aspoň študentský život základný. Ako funguje firma sa naučiť. A to je oveľa lepšie na duále ako v škole. Tí, ktorí nechodili na to praktické vyučovanie v rámci duálneho vzdelávania, si myslím, že im chýba dosť to praktické myslenie. Študenti, ktorí neabsolvovali duálne vzdelávanie, im z môjho pohľadu chýba taká reálna predstava o fungujúcej výrobe, ako to vo výrobe chodí, a taktiež im chýba taká interakcia s kolektívom. Viac skúseností s tými autami, viac sa tu pracuje s tými autami ako napríklad na tej školskej praxi. No tak dneska momentálne účtujem, takisto vyzerá to tak, že budem posielať e-maily, faktúry a tak. A zodpovednosť je to asi na tom najhoršie pre takých akože tínedžerov. Ja som mal trošku aj strach, že ako to bude zvládať, ale v podstate si to veľmi pochvaľuje. Aj to duálne vzdelávanie je maximálne spokojný. A tým pádom som aj ja spokojný. Pracujem už 4 roky vo firme po ukončení duálneho vzdelávania. Pracujem ako technik výrobnej linky na produkte, kde vyhrábame telesa do umývačiek riadu. Mal som možnosť dostať sa na nový produkt, úplne nová linka, kde som mohol začať a ukázať sa ako celkom od začiatku. Už 4 roky tu praxujem a mám tu skúsenosti s týmto pracoviskom a ak bude možnosť, určite sa tu zamestnám. Po štúdiu áno, určite som nad tým rozmýšľal, pretože už tie 4 roky, čo tu vyrastám, tak zoznamujem sa tu s ľuďmi naokolo a už by som mal ten taký začiatok nabehnutý, takže bolo by tu pre mňa oveľa lepšie, ako si hľadať nejakú inú firmu. Uvažoval som aj nad vysokou školou, ale nakoniec som si vybral možnosť nastúpiť do práce v rámci toho duálneho vzdelávania hneď po škole, no a som tu a som spokojný. Kariérny rast títo žiaci majú zabezpečený, nakoľko vidia už aj u svojich bývalých spolužiakov, ktorí sa prepracovali z obyčajných pracovníkov na výrobnej linke na terajších inžinierov a technológov. Či je to strojné obrábanie, elektronika, elektrotechnika. Každý si môže nájsť to svoje správne miesto, tú svoju parketu v živote. Počas štúdia som sa dozvedel o tomto pracovisku, na ktoré som sa časom aj dostal a dosť sa mi tu v podstate zapáčilo, bavilo ma to. Vyskytla sa mi dosť dobrá pracovná príležitosť, ktorú som nechcel asi premárniť. Budúcnosť tu je určite. A vidím tu aj možnosť kariérneho rastu, nakoľko poznám dosť ľudí, ktorým sa to podarilo. Aj počas štúdia u nás v Duále sú veľmi dobrí žiaci, ktorí ďalej chcú pokračovať na vysokej škole. Aj preto im nekladieme nejaké prekážky, snažíme sa ich podporovať, pretože určitá časť sa k nám vracia. Počas duálneho vzdelávania vo firme a absolvovanie strednej školy som videl, že je tu potenciál, že sa človek vie posunúť aj niekde vyššie a vlastne to ma nakoplo k tomu, aby som absolvoval štúdium na vysokej škole. Ani počas štúdia sme nestratili kontakt s firmou. Ja som riešil aj bakalárskú prácu, aj diplomovú prácu pre túto firmu. Kariérny plán existuje pre každého pracovníka s potenciálom, ale naozaj môžem potvrdiť, našim absolventom duálneho vzdelávania venujeme špeciálnu pozornosť. Máme tu aj na 2 roky podpísanú zmluvu, takže určite to chcem aspoň na ten čas skúsiť. Tento odbor autotronik je o diagnostike. Tá diagnostika nie je špinavá práca, to už je len také klišé z minulosti. Po skončení odbornej školy má viacej možností. Tým, že vlastne študoval aj ten obchod, sa môže uplatniť ako prijímací technik, ako predajca vozidiel, ako pracovník v sklade náhradných dielov a ako pracovník stanice technickej kontroly. Som absolventom tejto školy a
a po skončení som tiež začínal v dielniach a postupne som sa časom vypracoval na pozíciu prijímacieho technika a v súčasnosti vlastne riadím jednu veľkú prevádzku s 25 zamestnancami. Vďaka tomu, že som ostal pri tomto odbore.